Ešte v ten istý deň zašla Larisa za Levom. Nemohol uveriť vlastným očiam, keď ju uvidel stáť na prahu svojho bytu. Ešte menej však svojim očiam veril to, že si Larisa skutočne pred ním rozopla najvrchnejší gombík na blúzke a vyzvala ho, aby začal písať na jej krk. Hocičo. Prvý príbeh, ktorý mu zíde na um. Šokovaný Lev chytil do rúk pero a roztrasenou rukou napísal na krk Larisy Dmitrievny prvých pár viet o akejsi komsomolke z Podnesterska, ktorá sa narodila chromému otcovi, pijanovi a epileptickej matke morfinistke. Keď popísal krk týmto stručným náčrtom hlavnej hrdinky, Larisa rozopla dva ďalšie gombíky a vyzliekla si blúzku. Najneradšej mám tie maily, ktoré sa začínajú, no chcel by som od teba len. A väčšinou sú to len také ako 5 viet tam, 5 viet hen tam a pri tom písaní, keď to je to, že človek keď píše, tak väčšinou času tak vyzerá tak, ako keby nič nerobil, lebo hľadá vetu, alebo rozmýšľa o tom, alebo ja neviem, idem na plávareň a tam plávam a rozmýšľam a snažím sa. A ja píšem samozrejme, akože celý čas. Sú dni, kedy by som bol schopný písať, ja neviem, aj 12 hodín v kuse, ale si myslím, že to by boli nejaké 2-3 dni a o tom by som zostal vlastne na suchu. A nemal by som nápady, tak to si vždy tak nejako šetrím a vždy, čo mi zostane, vlastne nedopísané, ale viem, že čo by som asi písal, tak to je ten kvások vlastne do ďalšieho dňa, že keď aj nemám nejaké nápady, tak to, že si ušetrím niečo z predchádzajúceho dňa, to ma vždy nakopne.